profesionálnej sopranistky Slovenskej filharmonie s menom Eliška Horná, ktorá sa vám ešte dneska aj prispieva, pripomenie v dnešnom programe. Je to umelkyňa, ktorá predviedla pesničku, na ktorú sa už zabúda, ktorá sa občas vyťahne na svadbách a na rôznych iných stretnutiach, ale sa na ňu zabúda. Je to jedna z tých piesní, ktorá má nesmierne stále aktuálny a pekný text a ktorá v dobrom podaní vie človekom aj trošku pomôcť. Jednoducho nie je to pieseň prázdna, nie je to pieseň bezobsažná, ale práve naopak. A to je na nej pekné a preto mi nedá toľko o nej hovoriť. Takže bola to naša Eliška Horná, rodáčka z Topolčian, lebo Topolčany sú púbkom sveta, veľmi často, že? Prosím? Topolčianky som nevedel. Tam, kde sa víno čapuje, kde je ten krásny zámok, kde chodí takýček Masaryka, je tam tá zobora. A koni sú tam. A koni sú. Je to všetko. Takže Topolčianky, krásne mesto a krásny hlas a krásne vedenie. Sprevádzala ju Blanka Juhaňáková, ja teda na mená mám úžasnú pamäť, ale niekedy si musím nie istý, tak pre istotu. Je to zbormajsterka Slovenskej filharmonie. Slovenská filharmonia je pojem, to znamená pojem prišiel sem preto, aby ste ho videli, aby ste o ňom počuli a aby ste mali o čom rozmýšľať. Výstava. Je to Frederika Rose. Ona má dve mená, možno 3, 4, je to ako s umelcami a umení. Nazýva sa tak, ako sa jej chce a robí si to, čo sa jej chce. Umelec to je vlastne voľný človek, fantasta, snilko, je to človek, ktorý sa postaví do svojho ateliéru a nečaká na múzu, lebo múzy sú vymyslené, to vieme všetci, ale prichádza do toho ateliéru s tým, že niečo chce vytvoriť. Jednoducho niečo, čo urobí radosť jemu a s presvedčením, že urobí radosť aj ľuďom, ktorí sa s tým umením stretnú. Ja robím pomerne veľa výstav, robím tie výstavy pomerne rýchlo, pomerne často a snažím sa tými výstavami vždy priniesť ľuďom niečo nové. Viete, osveta na Slovensku sa s odchodom socializmu úplne stratila. Jednoducho umenie, nebudem hovoriť, že je na chvoste a nie je na chvoste. Umenie je také, aké je a na takom chvoste, alebo tak v strede, ako si my želáme, ale vo vzťahu k ľuďom, ako obyčajným prijímateľom umenia, ktorí sú tu na to, je umenie na tom veľmi zlé. Ľudia vnímajú fakt najlepšie to, v čom vyrastali, to znamená hudba a piesne, tomu rozumejú a s tým si môžu aj pomôcť. Ale čo sa týka výtvarného prejavu, literárneho, ale aj náročnejších iných disciplín ako operný spev a podobne, tak tam balancujú a čakajú spraviť na názor niekoho, kto povie, tak to je dobré. A potom všetci tvrdia, že to je dobré a to je dobré. Vážení, chcem len povedať, že otázka názoru na umenie, otázka hodnotenia umenia je v každom z vás. Umenie má preto taký veľký diapazon a preto takú veľkú pestrosť, aby každý z vás videl a povedal si, kurník šopa, toto sa mi páči, to chcem mať. Umenie nemá hodnotu ako takú. To je v podstate pár eur, ktorý sa dá za rám, za plátno a niečo za farbičky. Umenie má pridanú hodnotu a preto má takú vysokú cenu. Tá pridaná hodnota sa totiž to nedala ani nedá ničím zaplatiť. Umenie má obohacovať človeka, dodávať mu radosť, dodávať mu všetky tie krásne veci, po ktorých túži a ktorých sa mu nedostáva, lebo život nie je umenie. Umenie je to, čo vidíte a medzi čím ste. Takže to, prečo robím toľko výstav a prečo približujem toľko autorov a prečo sa stále bavím o hodnote a kvalite umenia je najmä preto, aby sme vedeli prijať to, čo nás obklopuje, či už úplnú klasiku, či už umenie, s ktorým sa stretávame tu, alebo umenie, ktoré nazývame úplne moderným, progresívnym, rebelantským, niekedy až nechutným, aby sme predtým, než niečo odsúdime, aby sme sa to snažili pochopiť. Umenie totiž je veľká škála záujmov, veľká škála predstav a veľká škála vyjadrení jednotlivých ľudí. Umenie má dve základné kategórie. Jedna kategória je hĺbka výtvarného prejavu, to znamená to, či ten obraz, to umelecké dielo o niečom hovorí,
je schopný o niečom hovoriť a niečím rezonovať. A tá druhá kategória, to je klasika, povrchnosť, plytkosť, plakátovosť. Nejde o to, aby tu nejaký odborník rozprával, aké je to umenie, alebo na jednej výstave to umenie. To je skutočne na človeku. A človek, keď má záujem to umenie vnímať, tak si prečíta. No neviem si predstaviť také študentky, ako tu ich mám, že by počúvajú hudbu ako z toho slávneho Eminema, alebo nejakú inú skupinu, alebo repera, a že by si nečítali o ňom viac na Facebooku, na webových stránkach, knižkách, že čo robí, jak žije, čo. To isté malo sprevádzať aj prejavu výtvarný. Zaujíma ma, tak si prečítam. Galandovca, Laluhu, takého a samozrejme aj Frederiku Rose. To bola všeobecná prednáška, za ktorú mi každý z vás zaplatí pri odchode 5 € o tom, čo je to umenie a jeho sveta. A teraz konkrétne o umení, s ktorým sa stretávate a ktoré vidíte. Frederika Rose, Olga, ktorou sme už veľmi dlho spolu, kontaktujeme sa a realizujeme aj iné spoločné projekty. Veľmi dlho túžila prezentovať svoju túru na takom mieste, ako je teraz. Je to miesto, ktoré nie je zapadnuté. Viete, dnešné galérie a dnešné muzeá sú také, že urobí sa vernisáž, sú z nej krásne fotky, všetci zavidia, že tam neboli, ale na tú výstavu, a môže to byť hocikto, už neskôr nepríde nikto. To je tiež jedna vizitka tej osvety, ktorá chýba, toho všetkého, ktorá chýba, na čím tí starí lamentujú, že Ježišmarja, jak to bolo dobré a mladí ani nevedia, o čom sa hovorí, lebo si myslia, že takto to má byť. Tie paradoxy vždy boli aj budú, to mi jasné. To znamená, výstava dnešná je výstavou, ktorá chce priniesť človeku jeden pohľad jednej umelkyne, jednej ženy, tvorkyne, ktorá píše básne, ktorá koncipuje knižky a chce ich vydať, pripravuje, ktorá je nesmierne kultúrne, ale aj organizačne činná a ktorá to vytvorené dielo dnes, nechcem brať poprvýkrát, ale v takejto monumentálnej forme predstavuje verejnosti. Takej verejnosti a ľuďom, ktorí sú tu teraz a ktorí budú chodiť na ďalšie a ďalšie, nielen vernisáže, ale akcie, ktoré sa tu budú konať a budú to vidieť. Umenie ako také byť zle nemôže. V podstate umenie buď je umením, alebo nie je umenie. To, s čím sa stretávame, to je umelecké dielo. Umelecké dielo o určitej estetike, o kráse, o kvetoch, o človeku, o sne a o tých počiarských koníkoch. Je to umenie, ktoré je zahalené akýmsi sfumatom, ale takým sfumatom, ktoré robí jedine Frederika Rose, nejakou myšlienkovým posolstvom. Je to umenie, ktoré naznačuje a hovorí o tom, že táto dáma sa už malovať dávno naučila a teraz je vlastne v etape ako mladá dáma, mladá žena na tom začiatku objavu alebo objavov veľkých výtvarných projektov, ktoré má v hlave a ktoré prepája spolu s poéziou. Všetko, čo Frederika Rose vytvorila a s čím sa zaoberá dnes, je určite zaujímavé a podnetné. Podnetné pre každého, kto o umení rozmýšľa a kto umenie svojím spôsobom nosí vo svojej duši. Je to veľmi bohatá výstava. Je to veľmi, veľmi široké spektrum toho, o čom hovorím. Viete, predajú sa tu stále klasické archetypy, archetyp minulosti, archetyp existencie vzniku Zeme, vzniku vesmíru, vzniku myšlienky, áno, kedy bola prvá myšlienka, vajce alebo sliepka. To je stále o tom istom. Nakoniec človek príde na to, že slova nestačia. Slova nikdy nestačili a stačiť ani nebudú. Aj výtvarné umenie nie je o slovách, pre vnímateľa nie je ani o očiach, iba o očiach a o tom, výtvarné umenie je o pocite. Nie tom, že sa dotknete, ale o tom pocite, ktorý sa nedá povedať slovami, ale ktorý tu je. Možno vstupujeme do metafyziky, do určitej filozofie, ktorú vedci ako v tých vedeckých kombináciách neakceptujú, ale v každom prípade je to o pocite. Mali kedysi takého pedagóga, volal sa doktor Savčín, bol riaditeľom umenovedného ústavu SAV, ale to bolo dávno. A on má také nové slovo na to, a ja ho občas použijem, že
Umenie je dobré umenie, ale aj zlé. Jednoducho umenie treba vyvidieť. Keď ho nevyvidíš, tak mu nemôžeš rozumieť. To vyvidenie, to je ten pocit. A ja som rád, že dnes dostávate vy tú šancu si ten pocit vyskúšať. Je to umenie pomerne blízke, pomerne zrozumiteľné. Je to umenie pomerne klasické, keby sme hovorili odborne. Je tam symbolika, sú tam futuristické nápady, je tam udržaná určitá línia oleomalby, ktorá je potrebná, je tam zaradená klasická a dobrá harmónia, koncepcia obrazovej plochy je harmonická. Mnoho obrazov je postavených na taký empirický zlatý rez, všetko sa dá hovoriť. Podstatný je váš názor. A váš názor dáva umeniu tú hodnotu, ktorú umenie nielen tu, ale vôbec spoločnosti dáva. A ženy, aby som si dovolil teraz po takej určitom zamyslení a určitej hodnotovej skladbe, ktorú táto výstava prináša, dať slovo autorke dnešnej výstavy, s ktorou som sa ani nedohodol a predpokladám, že bude hovoriť, že nie, nechcem nič hovoriť, že? No ale pekne krásne, nech sa páči, je to ona, prosím, potlesk. Niečo nájde v nejakom obraze, prečíta alebo vyskúma. Skúste. Takže po skončení výstavy vás sa pochopiteľne pozývam na pomocniť. A ešte raz ďakujem za účasť. Takže ja by som ešte dal slovo, alebo dal späť do pani umelkyni z Topolčianok, kde je ten krásny kaštiel, aj bazén tam bol kedysi na hore, aj sa tam dalo kúpať v Topolčiankách, no jednoducho je tam krásne. Aj nádherné. Vypočujeme sa. Yes.
Vôbec sa to k tomu nehodí, že mužská Ella Fitzgerald, hej? Ale to je trošku o inom. V každom prípade, samozrejme, hitová skladba celých generácií, je to skladba tak ako umenie, o ktorom sme hovorili, ktorá ostáva na stále a v tom je krása celého kultúrneho a umeleckého programu vôbec. Vážení, samozrejme, že ďakujem krásne, lebo to bolo lepšie ako dobré, to bolo skutočne dobré. Chcel by som poďakovať aj spoločnosti, akciovej spoločnosti Vion, v mene autorky, v mene nás, Branky Foto, taktiež, ktorá určitým spôsobom pomohla a podporila túto akciu. Fantasy Studio, taktiež. Jednoducho sú to spoločnosti, ktoré sú tu s nami a ktoré nás podporili. Takže ja by som chcel pripomenúť, že teraz prišla medzi nás Olga Grečnárová, zaujímavá žena, o ktorej môžeme začať hovoriť teraz 15-20 minút. Olga Grečnárová, to je táto pani, ku ktorej tvorbe som vám rozprával predtým ako umelkyni. Je to jedna normálna, prostá žena, ktorej to hlave páli, ktorá vie, čo chce, ktorá má svoj osobitý šarm a ktorá sa vyskytuje vždy tam, kde sa vyskytnúť treba. Jednoducho, dobré vlastnosti človeka sa prepájajú s dobrými vlastnosťami umenia a to nie je časté. To znamená, chcem povedať záverom, výstava je to dobrá. Nie je dobré sačkovanie do jednotlivých škatuliek, nie je dobré radenie určitých vecí tam a tam. Dezorientuje to a vytvára to v ľuďoch chaos. Každý človek potrebuje na svoju úroveň niečo, lebo každý sme rovnako vysoký není. To znamená, nikomu nemôže byť jeden druh košele pre všetkých ľudí, takisto nemôže byť jeden druh umenia pre všetkých ľudí. Takže pozor, toto je jedna veľká výstava Olgy Grečnárovej, u ktorej je teraz nesmierne blahoželám a želám vám, aby ste sa na tejto výstave, nielen pri víne, ale na výstave cítili dobre. Ďakujem pekne, vážení. Ďakujem a blahoželám. Ďakujem. Susedy, však vy ste skoro susedy. Áno, a však ste kamaráti, no. Matka Lina, poďte bližšie. Poďte bližšie. Áno, Ja som taká vysoká. tak aby sa chcem, aby bolo vidno aj obrazy, tak aby som vás obrala. Výborne, a ešte raz. Nechaj tak, ale to teraz. Lepšie sa treba. Viac sa príliš, pani doktorka. Teraz ja to s vami postavovať. Pani Olga, blahoželáme. My vám do Tubočenok, my ste Chočani. Áno. My vám do Tubočenok. Vy beriete, jasne. My sme v Bratislave, Chočani v Bratislave. Áno. Takže blahoželáme. Ďakujem. Ja som bol na šupke, bola kedy takže zástupca riaditeľa.